Keď sa povie košický vládny program, ideme do histórie, alebo ideme na sídlisko v rámci Košic? Chyták som mu dal, lebo aj jedno, aj druhé by bolo pravdivé, ale my ideme na sídlisko. KVPčko, tak sa volá sídlisko, ktoré teraz navštívime. A pozrieme sa, podľa informácií, ktoré ja mám, do veľmi pekne prerobeného bytu. Tak som zvedavý, čo povieš na tento byt, ako sa ti bude páčiť a o čom sa budete večer rozprávať. Je to naša druhá ponuka. V Košiciach ideme na KVP na Zombovú ulicu. Konkrétne ulicu nepoznám, ale sídlisko KVP ako také, netrávil som tu nejak veľa času nikdy, ale viem o ňom a viem, že je to celkom obľúbené sídlisko v Košiciach. Dávid, pozdravujem vás. Dobrý deň. Dobrý deň. Sladek, teším vás. Popíšme si to sídlisko ešte raz. Dobre, takže sídlisko KVP v celku je to mladé sídlisko. Konkrétne aj tento bytový dom bol kolaudovaný v 85. Prebehol kompletnou rekonštrukciou. Čo sa týka o sídlisku, je tu kompletná občianská vybavenosť, počnúc škôlkami, školami, rôznymi voľnočasovými aktivitami. Takže sídlisko zabývané, ktoré už má niekoľko rokov za sebou života, to znamená aj dobudované, obľúbené? Veľmi obľúbené, u Košičanov hlavne. Poznáš? Poznám sídlisko KVP. Vyhovuje? Tiež sme mali záujem, áno, vyhovuje. Je to také klasické sídlisko, kde sú také dlhšie bytovky, ale vlastne zase je tu viacej parkovacích miest, čiže je to také, také klasické sídlisko, trošku viac na okraji mesta. Lokalita je fajn a tá je z pohľadu makléra aká? Najdôležitejšia. Presne tak, ale ukážte nám aj byt. Tak super, poďme sa na ňo pozrieť. Na obľúbenom sídlisku KVP je na predaj trojizbový zrekonštruovaný byt. Je pekne presvetlený a dispozične rozdelený na kuchyňu, ktorá je prepojená s obývačkou, z ktorej sa ide do rodičovskej spálne. Okrem toho je tu kúpeľňa a samostatná toaleta a taktiež pekná priestranná detská izba. A už podľa nových dverí som si myslel, že to bude pekná rekonštrukcia, no som zvedavý na tvoj prvý dojem. No, prvý dojem je jedným slovom svetlosť. Je to všetko také svetlučké, pekne presvetlené. Čerstvá rekonštrukcia? Trojročná. Podlahová plocha bytu má 63 aj nejaké drobné 63,2, aby som bol presný. Dobre, nejaké metre by sme možno ešte prijali, takže bude to jeden z tých útulných bytov, ktorý má 3 izby. 3 izby, túto spojenú dennú miestnosť s kuchyňou. Páči sa mi, že kuchyňa je pekne členená, je tam veľa pracovnej plochy. Určite aj manželka ocení pri varení, že je tam aj veľa tých úložných priestorov a v podstate všetko je pekne po ruke. Dispozične to bolo riešené inak. Kuchyňa bola na druhom konci, ale tou rekonštrukciou práve otvorili tento priestor a spojili to aj s kuchyňou. Páči sa? Páči sa veľmi. Aj obývačka, aj kuchyňa? Áno, áno. Poď sem. Aha, tu je izba. To sa ti bude páčiť. To hej. Aj s východom teda na loďiu. Konkrétne pri tej rekonštrukcii bytového domu boli robené aj balkóny, kde bola položená nová dlažba. A nielen balkóny, ale aj okná spustili až po zem. Palec hore za to. Tak. Spálňa je veľmi pekná, je pekne presvetlená od loďie. Má dostatočnú veľkosť, čiže tam je spálňa je úplne super. Tu je toho naozaj veľmi málo, čo potrebujete robiť pri tomto byte. Stačí sa len nasťahovať. Tak toto chceme. Ako sa hovorí. Presne. Áno. Ideálne, keby sme nemuseli ani nábytok prinášať. A tak je otázka, že či tu zostane. Čiastočne zariadený. Výborne. Aj práčka tu zostane? Aj práčka ostane v tomto prípade. Takže nás čaká ešte kúpeľňa. Ešte kúpeľňa. A ešte jedna izba. A ešte jedna. Podľa mňa tá nebude taká veľká, lebo obývačka bola fajn. Toto je celkom veľká izba. A keď zoberieme, že to má okolo 60 metrov, tak už nenapočítame veľa metrov. Budete prekvapení. Vážne? Poďte nás prekvapiť. Poďte. No prosím. Poď si to obzrieť. Tak je vidno, že celý byt je v rovnakom štýle. Aj tá rekonštrukcia bola pekne v súlade akože s inými časťami bytu, čiže je to pekné. Je to vkusné. Kúpeľňa ladí so zvyškom interiéru bytu. Je úplne spravená veľmi pekne, čiže ani jednu vec by som tam nemenil. Takže palec hore ku kúpeľni. Palec hore určite. Super. No a uvidíme tá posledná izba. Poď. A som prekvapený.
Nie je až taká maličká. Takže vyšlo vôbec nie. prekvapenie. OK. Tak, dispozične to bolo riešené inak. Práve v tomto kute bol kedysi kuchynský kút A to bola stena. a tu bola stena. Takže izbička bola naozaj to, kde teraz stojíme. Byt po rekonštrukcii pôsobí väčším dojmom, než v skutočnosti je, čo je úplne skvelá vec. Myslím si, že ten, kto robil túto rekonštrukciu, určite premýšľal, aby využil z tohto bytu všetok potenciál, ktorý ponúka. Čiže čo sa týka dispozície tohto bytu, tak som určite veľmi spokojný. Čo sa ideme pýtať ešte? Zasyp otázkami, Davida. Môžem sa ešte spýtať na tie mesačné náklady. Mesačné náklady ku správcovskej spoločnosti je 220 eur plus energie. Tomu treba pripočítať, takže elektrina, plyn, internet prípadne. Je to naozaj nová doba. To okolo tých 200 už je to však. Tak sa pohybujeme, áno. Asi to je tak, no. No, dôležité je, že sa to predáva takto, ako to vidíme. Jasne. Pokiaľ to budeš chcieť, lebo to má nejakú cenu, dokonca aj časovú, lebo vynášať nový nábytok predsa len. A stojí to nejaký čas a námahu. A aj to, keby sme chceli pretaviť na peniaze, tak tiež by niečo stálo. Čo stojí. Tak. Bude nám stačiť rozpočet? Ja myslím, že by mal stačiť. Mohol by. Tak sa presvedčme o tom. Dobre, čiže cena tohto bytu je 173 900. Cena je akože korektná, čiže myslím, že možno sa budeme vedieť dohodnúť. Nič nedohadujme, sme len v polovičke, ešte máme 2 ponuky, tak uvidíme potom. Ideme na 3. ponuku. Medzi plusy tejto nehnuteľnosti by som určite zaradil veľmi vkusná a dobre riešená rekonštrukcia. Taktiež výber použitých materiálov, všetko príjemne ladí. Ten byt, ako som už hovoril, pôsobí väčším dojmom, než v skutočnosti je. Medzi také nepatrné minusy by som možno zaradil to, že tie náklady na bývanie nie sú úplne najnižšie, myslím, že sú v niektorých bytoch aj nižšie. A tá lokalita, nehovorím, že je nejaká zlá, je super, ale sú aj lepšie lokality, ktoré majú trošku lepšiu prístupnosť do toho širšieho centra mesta.